Všetci, vítam vás pri ďalšom vlogu, vlog číslo 60, ak sa nemýlim. Dneska mám asi takže hodinku času, pozrieme sa tu niekde po tých našich končinách a skúsime niečo nájsť, už som tu našiel nejaké tie pavúky. Á, tu sú proste pavúčiny, neviem či to dobre vidíte. Tak je pavúčina. A uvidíme čo nájdeme, držte palce, dajte like, odber, koment. Listy už sa nám pomaličky strácajú zo stromov, čo nie je vôbec dobré pre mňa a pre naše videjka, ale budem sa vám snažiť, kým nie je ešte zima, natáčať dosť videok. A idem investovať do novej kamery, to už som vám v jednom videu hovoril, takže budú kvalitnejšie a lepšie videá ďalší rok. Takže plánujem ešte nejaké prekvapenia. Á, vypustili nám aj druhé jazierko. Škoda no, to bolo celé moje detstvo, tam som každý deň chodieval, chytal žaby, mužovky a všetko. A no oni vyzerajú tak, že tie jazierka už budú za chvíľu úplne vypustené. Sa modlím iba nech ich cez zimu ešte napustia. Práve som tu našiel jaštericu, som sa akorát pozeral dátum, dneska je 1.10. Takže aspoň viete kedy dneska točím toto videjko, dneska je 1.10. Všetko to začína akosi hnednúť. Padajú tu listy, takže no. Za 2 mesiace to bude zlé. Tak rozkopím trošku bravinisko. V týchto krikoch som našiel prvú jaštericu tohto roka. Tak uvidíme či aj ďalší rok sa mi to tu podarí. Ospravedlňujem sa, ak v tomto videu neuvidíte moc zvierat, ale už je taká zima, už moc ich nebude. Ale ako sa to tak prechádzam, tak si iba hovorím, že kde ja už vlastne som, že ono. Však za chvíľu to budú 2 roky, čo točím. A za to 2 roky som nazbieral skoro 400 zoberateľov, podľa ma cez zimu dáme tých 400, ak budem vydávať niečo. A proste 400 odoberateľov, proste ja si pamätám, keď som sa tešil, keď som mal 17 odoberateľov, proste 17 a zrazu ich je skoro 400. Si pamätám, keď som chcel urobiť špeciál za 100 odoberateľov, už je vás nejakých koľko, 378 či koľko ich bolo, keď som ich pozeral doma. Proste už aj ako stárnem je to. Proste už ďalší rok budem mať 17 a proste nedávno som mal ešte 14, veď to je úplne rýchlo to ubieha, to je proste strašné toto, však ja už za chvíľu som môžem robiť deti. Veď ale točiť pre vás budem stále, budem sa snažiť nejaké tieto vlogy točiť po vás, ak mi teda ostane tento kanál, ak zase nezabudnem heslo alebo niečo. Takže ďakujem, že to stalo so mnou ste. A ja sa budem snažiť pre vás robiť nejaké krásne videjka, ak vás budú teda baviť. Môžete mi povedať napríklad, že ako dlho tu už ste na mém kanáli, alebo ma tak včera napadla taká otázka, že ako ste prišli k môjmu kanálu. Že čo ste urobili, aby ste našli môj kanál, že a tu bola nejaká stránka, tu sú stopy. Že čo ste urobili, že random ste hľadali nejaké videá, nejaké čo viem z herpingu a našli ste môj kanál, alebo ste vygooglili vretenica a našli ste môj kanál, alebo ste dali alebo ste ma cez shorty našli. To ma zaujíma, ako ste ma našli. Aké zvieratá tu preto len sú. To si na kamere neuvidíte. Ale sú tu kobylky, ja sa ich snažím chytať. Mám tu aj nádobu. Ale úplne vám ešte nepoviem na čo ich chcem. Možno vám o tom niekedy natočím videjko, ale niečo doma chovám, čo papá kobylky. Vy si môžete domysliť, že čo to je. Ale toto slnko, to je krásne. Ja si tu takto idem po poli, teda po lúke. A zrazu tieto krásky tu na mňa vybehli. Ale že čo to je za čudný ony? Čo sa tu trčí zo zeme? A to bedle.
krásnosti. Divěče hůrka. Které jsem divěka životě neviděl. Ale volá se to tak. Tak. Hledám tu nějaké hubky najdeme, když už jsme tu. Co myslíte, nějaké hubičky bychom tu mohli? Nějaké hrybiky. Hrybiky? Tu veru jsou. Teda tento suchohryb aspoň. Krásný. Tak to musím otrhnout. No, pěkný si.